plánovanie v lese s výhľadom na hrad, lezenie po zladovatených rebríkoch, sekanie ľadu či jazda na koni ako vystrihnutá z rozprávky. Takto sme si naplánovali druhú časť Refresher zimy a ako to dopadlo, môžeš sledovať práve teraz. Ak budete niekedy v budúcnosti plánovať cestu na Spiš a budete sa chcieť vyrelaxovať, tak v Spišskom Hrhove je lesná sauna. A je za dobrovoľný príspevok, no naozaj si to treba naplánovať, lebo je celkom vybukovaná, ale poďme sa na ňu pozrieť. Táto cestička nevedie. Lesná sauna v Spišskom Hrhove je bez prívodu elektriny, kúri sa drevom v piecke a po saunovaní sa môžeš ochladiť vodou z potoka. Termín v nej si však treba rezervovať dopredu. Kedy je najbližší voľný termín v saune? Tak momentálne asi niekedy kolo 9. novembra, aj to je po 13. a wow. Tie večerné termíny sú fakt, že rok dopredu vybukované. Tak to aby som si išla rovno buknúť na narodeniny, tie mám v novembri, tak Deniska, ty chod zakúriť a ja to buknem. Ty chod zakúriť, no. Toto je super. A kam si ide? Však ber drevo. Počkaj, ide tu naozaj jak z mesi také vyzerá. Deniska, normálne zoberieš najskôr vieš, ako to uloží, ako mikado, vieš, tak. Á, jasné. Ako mikado, Barborka. No, že to sa mi to nezmestí, musela by som to rozpoliť. Aha, no tak toto mi iba tak proste asi hodí. No, musíme to ale rozložiť, aby tam bol medzi tým priestor a aby akože, chápeš, ti tam prúdil vzduch, ktorý podporuje horenie ohňa. Mhm. Dobre. Koľko to tak asi trvá, kým sa to tu celé rozohreje? No pri vašom spôsobe hodinu určite. A čo je zlé na našom spôsobe? Tak mne by to ušorelo viac, no. Tak poďme do toho. Je tu už krásnych 13 stupňov. No ale vnútri máme už nejakých skoro 80. Podľa mňa už aj 85 tam bude. No nie, maj sa mohlo nehoď, že? Hej, lebo ti zhoja podraž. Dobre. Vieš, že som sa mňa to dále sa tu drkacem. Už nie je zima, čo? Sme červené ako papriky. Poďme rýchlo do tej kade, teda, ak sa tam vôbec dostanem. Ja som hrozne červená, ja som ti to hovorila. Ako paprika. Počkaj, tu sa prosím nešmikneme, dobre? Áno, áno. Tu sa nešmikneme. Čo som hovorila? Dobre, stačo! Treba sa ochladzovať posavne. Deniska sa ochladzuje vzduchom. Ja mám takzvané suché ochladzovanie. Ale boli sme v suchej saune, takže suché ochladzovanie je podľa mňa fajn. Po tzv. Suchom aj vlhkom ochladzovaní sme sa presunuli o niekoľko kilometrov na západ do srdca Horehronia, kde sa nachádza jeden z najznámejších mostov na Slovensku. Barborka, vieš, ktorý most je najnavštevovanejší insta spot na Slovensku? Ja som si to pozrela, takže viem, je to Chmarovský viadukt a ideme sa na ňu práve pozrieť. Máme ideálny golden hour. Bude to nádherné, práve sa nachádzame v Telgarte, kde tento viadukt aj je a ideme sa pokochať krásnou scenériou a hneď potom by sme si mohli dať takú príjemnú kávu s koláčikom. A tá káva bude vo vagóne, však? Bude. Teším sa. Je tu neuveriteľná zima. Chcela som povedať pekelná, ale nesedí mi to k tomu. Ale pozri, aké máme krásne auto. Krásne. Unikátnu kaviareň Depo Cafe s výhľadom na Chmarošský viadukt vlastní Andrej Šramko s manželkou. Zastihli sme ho počas našej návštevy Telgartu a porozprával nám aj o tom, ako a kde zohnali vagón, z ktorého spravili kaviareň. Taký vagón bol ťažké zohnať, fakt, akože mesiace sme ho zháňali a nakoniec sme ho mali pod mostom, pretože tuto je vlastne Dobšinská ľadová jaskyňa nejakých 12 km ďalej a tam sme vlastne videli tento vagón, ktorý nemal ani podvozok, vlastne vyzeralo to úplne ako maringotka, akože mal takú markizu toto malo a môže vám to vlastne potom ukázať a človek by aj nepovedal, že to je vagón. No a nejak sme sa dohodli, nemali to železničiari, ale mali to mostári, takže to bolo trošku jednoduchšie zohnať. No a zrazu ani sme sa nenazdali, bol tu. Manželia si dali záležať skutočne na každom detaile v kaviarni, aby sa jej návštevníci cítili ako v reálnom vlaku.
vozík s objednávkou číslo 7. Dostavte sa prosím k výdajnému okienku. To je super! Sme ubytovaní na priehrade Palcmanská Maša v takomto nádhernom čarovnom domčeku. Ja sa neviem už dočkať na ranný výhľad, ale poďme sa pozrieť aj na ubytovanie. Ja milujem nové pekné ubytovania. Wow! Pozri sa, tam je výhľadka na terase. Toto je bomba. Tam je... Počkaj, to je sauna. My máme saunu. Ježiši, milujem sauny. A prečo Deniska nám nepovedala, že tu bude sauna? To na schvál, ja som to nevedela. Je to prekvapenie. Aj pre... Deniska, ty si skvelá, máme radi tvoje prekvapenie. Teším sa, idem. Takže ja už som naozaj vyzliekala. Lake Forest dedinky je ubytovanie, ktoré poteší aj tých najnáročnejších. Výrivka, sauna, grill, šípky či výhľad na Palcmanskú Mašu sme si naplno užili aj my, nakoľko ráno nás čakal akčný program. Vyrazili sme na túru do slovenského raja. Miestne devy nás idú zobrať na nejakú strastiplnú túru, tak som zvedavá, že čo to zase dneska bude. Ahojte, Barbara. Ahoj, Denisa. Ahoj, čau, Denisa. No, Bubi, kam to ideme? No, do Zemiarskej Ropiny. Urobíme si taký okruh a vlastne budeme začínať tu, prejdeme na Mlynky a skončíme tiež tu, takže taký okruh. Na koľko je to hodín? No, tak hodinka a pol, alebo dve hodinky. Hodinka a pol vo vašom tempe, alebo ako v našom? Hodinka a pol, čiže také tri, počítajme. Tebe nebude zima? Ja mám ešte vetrovku, takže keby nám... Pripravené na všetko. To sa o tebe, Kulo, nedá povedať. Na rozdiel od nás. Si zaberá rýchle. Podľa mňa jednou z najväčších výhod turistiky v Slovenskom raji je to, že sú tu rebríky, reťaze, rôzne ako keby takéto hračky. Zábavné doplnky tej turistiky, že naozaj iba nešlapete a preto je to podľa mňa aj také krásne. Ale treba byť opatrný a máme tu naše šarmantné sprievodkyne, ktoré majú možno nejakú radu. No nakoľko je to tu celá zľadovateľa, tak určite treba použiť mačky a dávať si to. Tie máme všetci na nohách, takže snáď sme safe. Rebríky sme zvládli ľavou zadnou a vďaka babám sme sa aj šťastne dostali naspäť k autu. No ešte nás s nimi čakal jeden, pre niekoho možno trochu bizarný bod programu. Baby okrem toho, že na dennom poriadku dávajú takéto túry po Slovenskom raji, tak oni majú ešte jednu takú záľubu. No, myslím, že po tomto nás už len tak niečo neprekvapí. Nakoľko bol ľad na priehrade hrubší, ako baby očakávali, rozhodli sa nevzdávať a spoločne s nimi sme zamierili k inému zdroju vody, v ktorom by sa baby len tak osviežili. Koľko to je? Koľko to. Baby, toto bolo niečo neuveriteľné, čo my sme práve videli. Aké sú vaše teraz pocity? Ako sa cítite? Vyzeráte úplne vyčilovene. Pocity fajn. Pocity v pohode. Bude nacvičené. Koľko sa už otužujete? No od minulého roka, vlastne od minulej zimy, takže 2 roky. To nie až tak dlho, akože na ten výkon, čo ste predvedli. A je to horšie takto v potoku, ako keď napríklad na tom jazere, kde sme chceli? No áno, lebo tá voda v potoku je vlastne tečúca a tým pádom, keď človek vlezie do tej vody, tak oveľa skôr sa z neho uvoľní to teplo a odíde z neho. Takže je to náročnejšie. Mne by zaujímala ešte jedna otázka, že keď vás takto random ľudia vidia s tou sekerou a tých županov s tou hudbou, či sa tak nepozerajú na vás vlastne? No smejú sa, hlavne keď sme už
tej vode, že otužujeme, tak sú také otázky typu, čo máme veľmi radi, že či nám nie je zima, alebo či ten potok je termálny a takéto veci, alebo jak dlho tam sme. To asi všetci ľudia, ktorí otužujú, toto úplne milujú, že ako dlho ste vo vode. A proste my si to nepočítame, lebo to je vlastne pocitovo. Super. Wow. No ja som očarená a stále som akože bez slov. Ďakujem vám, že som to videla a možno si to rozmyslím, to otužovanie, že možno úplne nebudem sa tak ponáhľať s ním. Zobudili sme sa do krásneho rána na ranči pod ostrou skalou a ideme na kone. Ja sa veľmi teším. A ja sa veľmi teším. Deniska, koľkokrát si bola na koni? Dva. Keď som bola malá, ale ja myslím, že to bol poník. To nevadí. Akože trošku si už podrastla, tak ti dáme väčšie. Čo keď na ňo nevyskočím? Zvládneme to, pomôžeme ti. Po krátkej inštruktáži sme plní očakávania vysadli na kone a u niektorých z nás bolo zoznamovanie s nimi o niečo intenzívnejšie. Čo to bolo? To bolo rýchle uvítanie. Ja som radšej zaskočila, lebo ja som sa úplne lakla. Začali sme akčne, by som povedala. Nakoniec všetko dobre dopadlo a tí odvážnejší si užili romantickú jazdu na koni v obklopení zasneženej prírody, akoby vystrihnutú z klasickej vianočnej rozprávky. Zvládli sme to. Aj sme sa spotili však. Dobre, fajn som bola. Verím to ako áno. Áno? Ranč pod ostrou skalou je nielen skvelou alternatívou pre fanúšikov jazdectva či typom na výlet, ale tiež ponúka zážitkové ubytovanie či už priamo na ranči alebo počas letných mesiacov v špeciálnom kempe. Okrem penziónu tu majú aj iné typy ubytovania, však Deniska, aké? Také zážitkové, sú to napríklad takéto dostavníky, potom indiánske stany alebo také indiánske typy, alebo také veľmi milé domčeky. Takže ja myslím, že je tu z čoho vyberať. A okrem toho sú tu teda kone a skvelé jedlo. To akože naozaj odporúčam. Skvelé jedlo patrí ku každému výletu a preto sme si dopriali aj sladkú bodku na záver. Poznáš obec Muráň a čím sa preslávila? Barborka, rozhodla som sa, že si ideme dať niečo sladké. Ja ale viem, čo to je, ale my vám to poviem o chvíľočku, ak možno už tušíte. Mne už tečú sliny, poďme. Dobrý deň. Dobrý deň. To ako vonia. Toto neskutočne, toto voní, wow. Ja si dám asi všetky plnky. Takéto, ja si... pozri. Fajnkova majú. Toto je jedno nešťastie videa, že vám nevieme preniesť tú úžasnú vôňu. Ale podľa mňa si musíte prísť. Hej, to ako... Vyzerá to strašne dobre. Muránske buchty majú viac ako 50-ročnú tradíciu, no stále sú vyhľadávanou pochuťkou, ktorú nájdeš len v obci Muráň na okraji Národného parku Muránska planina. Ich vôňa a chuť ťa okamžite dostane a myslím, že aj my sme toho dôkazom. Čo to náplň takto dole? Že ono je to po celé dĺžke. Refresher zima je na konci. Opäť sme sa presvedčili, že aj zimná dovolenka na Slovensku má svoj čaro a dúfame, že sme inšpirovali aj teba.